Nachádzam sa v dvojizbovom apartmáne, ktorý je na prvom poschodí. Je taktiež pripravený na odovzdanie pre nového klienta a má rozlohu 95 metrov štvorcových. Má výhľad na bazény, a môžete ho si kúpiť za necelých 77 000 eur. Je tu taktiež možnosť kúpy na splátky, a to s 55% akontáciou a na 18 mesiacov. Výhodou každého apartmánu je to, že elektriku si nabíjate priamo pri vchodových dverách apartmánu.